Počúvajte ma sem, vy si naozaj myslíte, že škaredá žena nevie byť žena? Alebo tučná žena, že nevie byť žena? Alebo škaredý chlap, že nevie byť chlap? Alebo tučný chlap, že nemôže byť chlap? Že všetko je len o krase? O tom, kto čo má, jak je pekne oblečený, jak dobre vyzerá? Že len toto sú ľudia? A všetci ostatní sú čo, zvieratá? Áno, keď máš peniaze, tak si najlepší človek na svete, ale nikto sa nepýta, jak si došiel k tým peniazom, čo si spravil kvôli tým peniazom. Áno, to je jedno, to nikoho nezaujíma. Hlavne, že máš peniaze, si hviezda. Hlavne, že si pekný, si najlepší človek na svete. Aj keď zväčša pravidlo hovorí, títo ľudia sú najviac skazení, ako sa len dá. Ale to nikoho netrápi. Hlavne, že si pekný, bohatý a to stačí. A to, že si proste úplne skazený človek, to nikoho nezaujíma. A idete tu robiť pičoviny, že tučná žena nemôže byť žena, škaredá žena nemôže byť žena. To sú není ľudia, to sú zvieratá, zavrite ich do zoologickej. Haló, zobuďte sa ľudia, tieto pičoviny, čo tu riešite, ty kokos predsudky, jak malé deti. Ľudia sa delia len na dve sorty. Dobrý, zlý. S charakterom, bez charakteru. S emóciami, bez emócií. Toto sú hlavné faktory, ktoré z nás robia ľudí. A ne to, že niekto má navyše proste kila, alebo problém s akné, alebo proste Pán Boh mu nenadelil toľko krásy, koľko vám dokonalým úžasným ľuďom, ktorí sa tu povyšujete, ty kokos nad každým, kto nevyzerá tak dobre ako vy. Tudle. Toto proste je veľmi zlý prístup, ktorý spoločnosť si začlenila do života. Áno, sústrediť sa len na materiálne veci, na krásu a proste na tieto somariny. Instagram je toho plný, všade je všetko toho plného. Ale aj iní ľudia sú tu, áno. Nie že iní, ale sú tu aj ľudia, ktorí sú ľudia a proste chovate sa k nim, ako keby neboli ľudia, lebo nespĺňajú nejaké proste aspekty krásy a bohatstva. Čo toto má byť? Kedy sa to zmení? Kedy si ľudia otvoria oči? Neserte proste Pána Boha, lebo keď sa raz pohár trpezlivosti preleje, koniec je so všetkými. Takže tak ľudia, chovajme sa jak ľudia, buďme na seba dobrí, ľúbme sa, pomáhajme si a tak ďalej. Čo je na tom také ťažké, nepochopiteľné? A ne, že budeme sa tu jeden druhému posmievať, Bože môj, ty si aký škaredý, jak hnoj. Ty si aký štrbavý, ty si aký vlasatý, ty si aký zakrpatený, a jen taká, onaká, tučná. Ľudia, buď ste hlupáci, alebo máte rozum. Keď máte rozum, viete, o čom je život a na čo je srdce a emócie a duša. Áno, iba hlupák nevie, o čom je proste ľudská duša. To je všetko, pozdravujem vás, majte sa radi.